Polpod. Podcast na témy, o ktorých by ste mali vedieť. Rúško. Kedy chráni a kedy škodí? Blog od všeobecného lekára Petra Liptáka zo stránky liptakpeterblogpravda.sk. Odkaz tohto blogu by sa dal pochopiť aj takto. Ak nosíte rúško, tak ho noste správne. A ak ho nenosíte správne, tak ho radšej nenoste. Tak ako fungujú u včiel peľové kefy a košíčky na zber peľu, tak fungujú dnes na zber u ľudí rúška. Včely zbierajú takto peľ a nosia si ho domov, do úľa, a ľudia dnes do rúška zbierajú celý deň vírusy a baktérie a donesú si ich všetky domov. Svetová zdravotnícka organizácia WHO stále upozorňuje, že vdychovaním sa nakazíme v 20%, ale cez ruky sa nakazíme až v 80% prípadov. Preto sa aj v prevencii najviac odporúča časté umývanie rúk mydlom a teplou vodou. No a rúšok sa ľudia stále dotýkajú rukami. Takže najprv zachytíme na rúško baktérie a vírusy z okolia, potom sa ho dotkneme a prenesieme ich na ruky a z nich do úst. Takto dochádza najčastejšie k nákaze. Dnes niektorí nosia jedno rúško aj celý deň a aj celý týždeň. A tak nosíme so sebou prachovku plnú baktérií a vírusov a oveľa intenzívnejšie sa nakazujeme a infekciu všade rozširujeme. Ak by nás malo rúško chrániť pred infekciou, tak by sme mali nosiť iba jednorázové, s tým, že po použití sa musí zneškodniť, a to nacvičeným tzv. Obradným spôsobom, teda tak, aby sme sa ho v časti určenej na ochranu dýchacích ciest vôbec nedotkli rukami. Zneškodnenie použitého rúška, to je vlastne najdôležitejšia časť ochrany rúškom. Dotýkanie sa rúška rukami a nesprávna manipulácia s rúškom pri jeho odstraňovaní naopak vedie k istote, že sa baktérie a vírusy dostanú na ruky. Takže nasadiť pred nástupom do autobusu jednorázové, po vystúpení správne zneškodniť. Potom nové rúško nasadiť pred vstupom do obchodu, do práce, do školy. A potom zasa vždy správne zneškodniť, zneškodniť a zneškodniť. A na každú novú hodinu vždy nasadiť nové rúško a použité správne zneškodniť a tak ďalej. Takto správne používajú rúška lekári, ak sa musia vystaviť infekčnému pacientovi, alebo ak ošetrujú rany alebo operujú. Pre každý prípad nové rúško a staré sa musí ako zdroj infekcie správne zneškodniť. A toto sa v praxi bežnej populácie dá ako dosiahnuť? Je možné všetkých ľudí dostatočne vyškoliť? Ak to zaplatí jednorázové rúška? Pri správnom nosení odhadujem spotrebu cca 10 jednorázových rúšok denne. A na čo je tento cirkus dobrý pri tomto covide, kde týždenná incidencia, teda výskyt chorých dnes, neprekročila 10 chorých na 100 000 obyvateľov? Možno bez obav odporúčiť časté a dôkladné umývanie rúk, ale plošné nosenie rúšok z viacerých dôvodov nemá opodstatnenie. Naopak, všimnime si, že odkedy povinne nosíme rúška, výskyt infekcií v populácii začal stúpať. Logické vysvetlenie je, že sa zvýšil prenos infekcií cez ruky a že si nosíme v rúškach vo zvýšenej miere nákazu domov. Jednoznačne, dnes rúška viac škodia, ako pomáhajú.